Operný spevák pán Jaroslav Dvorský, hymna talianská, rovnako tak aj slovenská. Želáme ešte raz pekný podvečer z Metropoly Východu. Poďme k zostavám obidvoch tímov. Taliani vedení fenomenálnym Alessandrom Campáňom, asistentom Amedom Pomiliom a Paolom Imperatorim dnes v tejto zostave. Číslo 1 Marco Del Lungo, 2 Stefano Luongo, 3 Nicolas Presciutti, 4 má Pietro Figlioli, 5 Alex Giorgetti, 6 Andrea Fondelli, 7 Massimo Giacoppo, 8 Alessandro Norra, 9 Francesco Coppolli, 10 má Vincenzo Rezzuto, 11 Matteo Icardi, 12 Fabio Baraldi a 13 má Lorenzo Vespa. To je hviezdna zostava dnes nášho súpera talianských vodných polistov. Poďme s verencom trénera Roberta Kajda, asistentom je Ondrej Gajdáča, vedúcim družstva Štefan Dabrovský. V tejto chvíli pohľad na našich chlapcov s číslom 1 Lukáš Kozmer, v poslednom čase naozaj veľmi dobre chytajúci. Číslom 2 Marek Tkáč, 3 Juraj Zaťovič, 4 má Jozef Rošík, 5 Sebastian Naď, 6 Michal Kratochvíl, 7 Lukáš Seman, 8 Martin Mravík, 9 Tomáš Bielik, 10 Marek Molnár, 11 Martin Kolárik, 12 Tomáš Brúder a 13 brankár Tomáš Hoferica. Ale tento raz musím povedať, že by bol proti nemu veľmi zdatný súper. Ja si ešte Pietra Figlioliho pamätám, keď som hral v Barcelone, tiež v Španielsku. Je veľmi známy takisto naplávaním na loptu, ale má fantastickú takisto strelu. Vtedy bol ešte mladý hráč, ale dovtedy sa vypracoval na jedného z najlepších hráčov Taliana. Tomáš Brúder vylúčený a s číslom 5 hneď v úvode dnešného stretnutia dostávame gól Alex Giorgetti. A nie je dobré, že sme tak rýchlo dostali gól prakticky hneď z prvého útoku. Opäť budú kľúčové presilovky teraz. Vylúčenie na strane Talianov a sme úspešní, ak sme dobre videli, bol tam číslom 7 Lukáš Seman. Radosť na našej strane. A my sme túto presilovku dokázali uhrať okamžite, čo je veľká výhoda, pretože Lukáš Seman ostal na 2 metroch po získaní presilovej hry, takže to je také ideálne uhratie presilovej hry. Veľmi dobré je to, že nám Taliani neodchádzajú a pozerám sa, tento gól v tejto chvíli žiaľ uznaný. Matteo Icardi. Počúvate pozorne. Metropola Východu dnes na košickej krytej plavárni sa ozýva v tejto chvíli vylúčenie. Na strane Talianov máme šancu. Výborne. V tomto prípade Lungo, ktorý nás likvidoval aj v Bergame, ale ešte stále zostávame pri lopte. Je tam Fondelli stále vylúčený. Skúsime predsa len na Talianov niečo vymyslieť a možno ich nejako prekvapiť. Už iba 3 sekundy vylúčenia. Dobrá strela. Tomáš Brúder vyrovnané. Veselé. 2-2. Nech sa páči. Bolo veľmi dôležité, že tá lopta po strele Jura Zaťoviča sa odrazila k nám. Získali sme ju, mali sme možnosť opäť. Počasný hlavný tréner a to Robo Kaj, tak uvidíme, čo v ďalšom priebehu vymyslia naši. Je to tam! Tak si predstavte! Jozef Rošík! Je to neuveriteľné, ale talianské komo sa hlási o slovo. Pozrite sa, starý dobrý Dodo poriadne namieril do ľavého dolného rohu. A v tomto prípade Lungo nemal absolútne. Tomáš Brúder, ak mám dobre poznámky, teda Tomáš Brúder zavinil 5-metrový hod. Avšak Lukáš Kozmer likviduje v tejto chvíli 5-metrový hod. fantastický zákrok Lukyho Kozmera. Čo sa týka tej predchádzajúcej situácie, tam netreba viniť ani Tomáša Brúdera. Tam bola chyba, že tá nahrávka došla z krídla bez faulu, takže uvidíme, ako dopadne táto presilovka. Koniec oddychového času. Dočasne hlavný tréner Robo Kaj teda zveril tajomné myšlienky svojim zverencom, aby potešili divákov pri televíznych obrazovkách a takisto aj tu. Metropole Východu na vynomenej košickej krytej plavárni. Tak poďme na to, 40 sekúnd pred koncom vedieme. Na Talianskom zatiaľ 3-2. Kto to zoberie na seba? Dodo Rošík pretehol na pravú stranu. Tak toto hej, Lukáš Seman. Nádherná akcia, 4-2, Čačo. Perfektne uhraná presilová hra. Kráťo videl na tyčke voľného Lukyho a... Poďme od Tkáča smerom dopredu. Taliani pred niekoľkými sekundami neúspešný. Atakoval tam Giorgetti. Nášho Mareka Tkáča. Sme v tejto chvíli pri lopte.
Juraj Začovič, už veľa času na zakončenie nemáme, tak skúsime ešte 7 sekúnd pred koncom niečo vymyslieť. Krásny padáčik, pozrite sa, dávame gól! Je to neuveriteľné! Marek Tkáč, jeho prvý gól v zápase. Pohľad na zamysleného Del Lunga. Čo sa to tu vlastne dnes deje? Čo sa to tu v Košiciach dnes deje? Vynikajúco. Viacej v domácej súťaži, ako sme avizovali, proti Talianom, proti veľkým favoritom. Dostávame v tejto chvíli však gól číslom 5. Dobre namieril Alex Giorgetti, jeho druhý gól v zápase. Naši chlapci nám zatiaľ robia veľkú radosť. Za 6 minút a 30 sekúnd pred koncom je v tejto chvíli vylúčený Tomáš Brúder. Žiaľ, tretí faul v priebehu dnešného stretnutia a dostávame gól. Dostávame gól s číslom 5. Je dnes na nezastavenie Alex Giorgetti. A Taliani pôjdu smerom dopredu. Andrea Fondelli. Tu treba pochváliť Doda Hrošika a nahrávku Mareka Tkáča. Dodo sa veľmi pekne uvoľnil 1 na 1. No a sme v tejto chvíli znova vylúčení. Tam sa previnil s číslom 9 Tomáš Bielik z domáceho týmu Sláviavka Bratislava. No a pozrite sa. Boli sme vo vytržení, vyhrávali sme 5-2. Taliani trošku kopnú do vrtule pri pár našich vylúčeniach a už je to veľmi nepríjemné. A už je to 5-5. Je to tak, no. S číslom 12 nám dáva gól Fabio Baraldi. No a to znamená z 5-2. Je to razom stav vyrovnaný 5-5. Ráno pri raňajšej rozplavbe bol som pri bazéne, včera som si s chlapcami troška aj tak zatrénoval. Z toho rezultoval tento 5 metrov. Giorgetti ide, Filioli nedal dnes jednu pečku proti Lukášovi Kozmerovi, držíme mu palce, proti nemu trojgólový v dnešnom zápase Giorgetti. Luky Kozmera, Giorgetti. V tejto chvíli dostáva pokyn. Nedal Young! Druhá pečka zneškodnená, pozrite si, ako si odpukol Lukáš Kozmer. Škoda, že toto rozhodca nenechal ďalej, pretože Lukáš tam bol sám a myslím si, že mohol odpískať kľudne 5-metrový hod v prospech našich chlapcov. Poďme však v tejto chvíli sledovať presilu. Je tam gól! Lukáš Seman! Jeho tretí gól v dnešnom zápase. Mamma mia! Mamma mia, spaghetti. Opäť takisto uhratá presilová hra ako predtým. Vyfauloval sa nám Tomáš Bielik, žiaľ aj on má teda 3 fauly, takže dvaja Tomášovia, konkrétne Tomáš Bielik a rovnako tak aj Tomáš Brúder, žiaľ do ďalšieho priebehu zápasu nezasiahnu, čo je naozaj dosť citeľná strata. 2 minúty a 18 sekúnd pred koncom druhej štvrtiny a teda prvého polčasu. Taliani po oddychovom čase sa snažia niečo vymyslieť a dávajú nám gól. Vymysleli to naozaj veľmi dobrá s číslom 5, nezastaviteľný, v tejto chvíli 4-gólový. Mu proreko Alex Giorgetti. Ale žiaľ Bohu. Mohli sme ísť do vedenia, mohlo to byť 7-6, tak Taliani majú 13 sekúnd na zakončenie a ešte nám odpískajú aj vylúčenie, tak to je neuveriteľné. Marek Tkáč je v tejto chvíli vylúčený, musí si dávať pozor, pretože dnes po druhý raz v tomto zápase, 50 sekúnd pred koncom prvého polčasu. Hráme 6-6, Taliani nám dávajú gól. Taliani nám dávajú gól s číslom 5, pozrite sa, jeho 5. gól, Alex Giorgetti. Mali by sme si dať väčší pozor na Giorgettiho, pretože to znamená, že 18 sekúnd do konca nám zostáva, do konca druhej štvrtiny a teda prvého polčasu. Poďme chalani, skúsme ešte brankára Marka de Lunga nejakým spôsobom vyšakovať obranu, skúsiť prekvapiť, vyrovnáme Kouno, má dobrú strelu, gól! Kouno! Martin Kolárik, jeho prvý gól, má dobrú strelu, 7 sekúnd pred koncom. A hneď je to o to veselšie, nervy drásajúca dráma pokračuje ďalej. Martin Kolárik. Od Michala Kratochvíla, ale sme naozaj veľmi ďaleko na Lungovej brány. Odtiaľ nebezpečenstvo nehrozí. Snáď, že by Dodo Hrošik. Ešte situácia na našej strane, dávame gól! toto bola výborná práca Doda Hrošika, ktorý natiahol na seba 2 hráčov. Ďuro Zaťovič ostal tým pádom pekne na krídle, Dodo ho videl, nahral mu a Ďuro perfektne z jednej. Zinzo! Juraj Zaťovič, ako ho chalani prezývajú.
hovorím, je to jeden z najskúšenejších hráčov a takéto chyby by sa nemali stávať. Taliani pred zápasom jasne deklarovali, že chcú ísť predsa len do záverečných súbojov jednoznačne z prvého miesta. Tomu podlieha to, aby boli v dnešnom zápase naplno úspešní a v tomto momente však vylúčený v našom týme s číslom 4. Dodo Hrošík a dostávame gól, pretože bol úspešným so štvorkou Pietro Filioli. No a to znamená, že je ten stav vyrovnaný a to 8-8. Vylúčenia, presilové hry a všetko dookola. Musíme sa brániť nepríjemnému toku. Juraj Žakovica v tejto chvíli rozčuluje. A pozrite sa, Robokajt vybehol smerom na mostík. Rozhodcovia ho musia poriadne ukľudňovať, čo je dôležité. Máme vylúčeného hráča Naď. Je v tejto chvíli vylúčený Sebastian Naď. Modrých drakov a dostávame gól. Dostávame gól s číslom 12. Nám ho dáva Fabio Baraldi. Je v tejto chvíli vylúčený Massimo Giacomo po tréner Robokajt si zobral oddychový čas, no a to znamená, že my máme výhodu presilovej hry. Dodo Hrošík. V tejto chvíli prihrávka na ľavú stranu, lopta v tejto chvíli v moci. Dodo Hrošíka má dobrú strelu, vie vystreliť, predsa len pretiahol to na ďalšiu, na druhú stranu. Dodo Hrošík rozhadzuje, sám som zvedavý, kde tá lopta skončí ešte. Michal Kratochvíl, Míšo Kratochvíl bude strieľať. Nie, Dodo Hrošík, už poďme, skúsme niečo vymyslieť. Dodo Hrošík! Dodo Hrošík je o druhý gól v zápase a stav je vyrovnaný 9-9. Priznám sa, preto som to tam tlačil na toho Doda Hrošíka, lebo už som chcel, aby to tam vystrelilo a dáva gól. No ale máme vylúčeného v tejto chvíli Sebastiana Naďa a ideme sa brániť presilovej hre s verencom trénera Alessandra Campáňu. Luky Kozmer, zatiaľ sa bránime dobre, Luky nás dnes už za párkrát potešil dobrými zákrokmi, ale v tejto chvíli s číslom 2 nám dáva gól Stefano Luongo. Ako sme už avizovali, máme dvoch vyfaulovaných hráčov, obidvoch Tomášov, na čo si musíme dávať pozor, Bielik a Brúder. Ale ani to bola pekná prihrávka do otvoreného priestoru, pekná prihrávka s číslom 2. Nám dáva gól Stefano Luongo. Zo strany Giorgettiho, ktorý fakt... Máme vylúčeného hráča, pozrite sa. Martin Kolárik. Ja by som povedal, že tento raz sa rozhodca troška nechal nachytať, pretože evidentne Giorgetti Koldia po tom faule chytil a v podstate troška zahral divadlo, že ten Koldia ho drží. S číslom 11 nám dáva gól svoj druhý Matteo Icardi. Ja si myslím, že opäť zdôrazníme, tu v prvom rade je o to, že naši chlapci hrajú ťažké zápasy a nie je to ani kvalifikácia, takže samozrejme každého z nás by potešilo zvíťaziť, ale ešte nie je koniec zápasu a Som 3, Pršuty. Netreba hádzať stále ešte flintu do žita. Tak, Nikolas Pršuty je v tejto chvíli vylúčený! Vylúčený a s 11. Martin Kolárik. 4:41 do konca, rozdiel 2 gólov, 10-12. Už je to veselšie, pozrite sa, Kolárik si počkal. Boli sme úspešní, takže dotiahli sme sa na Talianov, rozdiel 2 gólov a to 10-12. Taliani sú pri lopte. Bol veľmi pekný moment, kedy Martin Kolárik videl, že má priestor, nečakal na nejaké dlhšie rozohratie akcie. Tak toto, hej. Tak toto bol moment. Icardiho tretí gól. 10-13. V tejto chvíli presilová hra na strane našich s číslom 7. Massimo Giacomo. Poďme smerom dopredu trošičku. Je tam Dodo Hrošík. Dodo Hrošík. Si to rozhaduje. Bastian Naď tam bol. Chvíľ. Dodo Hrošík. Dodo Hrošík. Krásna situácia, dávame gól! S číslom 8 Martin Mravík, pôsobiaci vo francúzskom Dvors. Osmičkou a hneď je to veselší, rozdiel 2 gólov a to 11-13. Ale sme v tejto chvíli vylúčení s číslom 3, ak dobre vidím, Juraj Začovič, no a to je voda na mlyn pre Talianov, ktorí dnes vedie naozaj presilové hry využiť a už sa v tom majstri to už dnes niekoľkokrát
Dokázali len dobre na Kozmerove brány, poriadne to zahúčalo, ešte 3 sekundy, 2 sekundy, 1 sekunda a dávajú nám gól. S číslom 10, Renzutto, Vincenzo Renzutto. Troška som zaprel to hrať. Pohľad bol pred niekoľkými sekundami na kampáňa, ale náš tréner Robokaj si zobral oddychový čas. Chceme sa dotiahnuť na Talianov na rozdiel 2 gólov len do prvná brány Marka Del Lunga. Marek Tkáč. Poďme ešte necelá druhá minúta do konca dnešného stretnutia. Dodoročík to dobre natiahol. Dávame gól! Lukáš Seman! Jeho 4. gól. Priatelia, 4. gól Lukáša Semana. A 82 sekúnd do konca Slovensko-Taliansko. Krásny zápas 12-14. Treba pochváliť dneska výborná súhra. Proti Talianom rozdielom gólu, priatelia, 13-14, tak to vám poviem. Naozaj klobúk dole, Koldo, poďme smerom dopredu, krásna prihrávka. A centra je to v tejto chvíli však faul, predsa len presadenie centra. To bol neuveriteľný moment. Dodal našich 3. gól, pozor, 19 sekúnd do konca a 13-14. To bolo Tak opäť toto bol neuveriteľný moment. vynikajúca individuálna akcia Doda Hrošika. Toto, čo teraz predviedol Dodo Hroš. Ale krásne vystúpenie majú naši chlapci za sebou. Ešte faulujeme, možno snažíme sa ešte niečo vymyslieť, ale Taliani to už nejakým spôsobom ukopú. Doslova do písmena naozaj. Je to tak ešte 3 sekundy. Pozrite sa, napadáme Talianov, snažíme sa ich niečo v závere zmiasť. A je tu v tejto chvíli koniec. Posledná štvrtina je 4-3 a potles na otvorenej scéne, aj keď je dnes 1. apríl a deň bláznov. Nerobíme si z bláznov nikoho, pretože toto je výsledok proti veľkému favoritovi. Za 32 minút sme videli 27 gólov. Naozaj vo vodnom pole niekedy málo vydaná záležitosť.